Na sídlisku Rajková, konkrétne na ulici doktora Ivana Markoviča, prišlo zhruba rok dozadu k požiaru kontajnerov. Pri hasení požiaru hasičským zborom prišlo k zatopeniu v podstate celého stoiska, kde prišlo k narušeniu asi izolácie, nakoľko ľudia sa nám sťažovali, že im vlhnú garáže, garážové statia, tak sme pristúpili k tomu, aby sme spravili prístrešok a prestrešenie nad daným kontajnerovým stoiskom. Toto stoisko je v úvodzovkách dočasné, nakoľko po celom meste sa plánuje osadiť polopodzemné kontajnery, takže konkrétne sídlisko Rajková bude možno do 2-3 rokov osadené polopodzemnými kontajnermi, tak je zbytočné tu niečo iné robiť. To nie sú jediné práce s kontajnermi, na ktorých technické služby mesta momentálne pracujú. Na ulici Športová a Javorinská teraz prebieha budovanie polopodzemných kontajnerov. Tie stoiska, ktoré zabraňujú v prejazde aut, budú zrušené a budú nahradené novými kontajnerovými stoiskami, ktoré budú práve polopodzemné. O ďalších projektoch a zmenách kontajnerových umiestnení vás budeme i ďalej informovať. Radovan Masár, Televízia Pohoda.